ja nerada komentujem výroky iných politikov, ale povedala by som to skôr ako dlhoročná kamarátka Roberta Kaliňáka, že som prekvapená a divím sa mu, že mu toto všetko naozaj stojí za to. Robert je ešte mladý človek, je to mladý muž, má krásnu rodinu a určite by vedel mať pred sebou aj lepšiu budúcnosť alebo aj lepšiu prítomnosť, ako byť človekom, ktorý sa stal akýmsi synonymom niečoho, čo spoločnosť odmieta na námestiach, demonstráciách. Ale ako som už viackrát povedala u mužov v politike, tí, ktorí sú na vrchu tej Maslowovej pyramídy a ktorí majú tú moc, sa jej veľmi ťažko vzdávajú, pretože tá moc pre nich znamená viac zrejme ako nejaký spoločný záujem a dokonca možno aj individuálny nejaký život. A to si myslím, že toto ženy napríklad nerobia v politike. Ďakujem.